Čaute ľudia, takže čaute ľudia, ja vás vítam na tomto novom kanáli. Ja som Alník a keď sa vám moje videá páčia, tak mi dajte odber a môžete aj like. Dneska si tu zahrajeme Blizz Royale. Takže počkáme, pokým sa to načíta. OK, takže môžeme ísť napríklad sem. Toto je veľmi dobrá lokácia. A doraz vám aj ukážem prečo. Ale niekedy tam padá veľa ľudí, ale niekedy nie. Ale teraz, jak tak pozerám, no tak tam nepadá skoro nikto. Takže to je výborné pre nás. Idete sem do tohoto chrámu, ako keby. A tu máte dva gočestky. A niekedy sú tam fakt dobré veci. Zoberiem si toto. OK. A ešte je tu jedna dole. Takže to môžem tiež zobrať. A je tu pumpa. Výborne. OK. Takže môžeme ísť, lebo už nám ide zóna. Ale nezabudnite, stále rýchle utekajte, lebo stále tu príde zóna. A dosť rýchlo. Tu už kde sa strieľa, keď dobre počujem. A tam je typek. Som krivý, takže nehrajem to ešte veľmi dlho, hrajem to len od decembra minulého roku. Ale že by ani raz. Poď, yes, 36. Zase 36, 37. OK, typek ho zabil, idem na neho. Dobrý deň. Typku... nie je to náhodou bot? OK. Ale je easy, takže... Už taký typek zase po mne strieľa. Á, tu je typeček. Hop. Easy. Tam je ďalší. Easy. Tak, namiesto Furiu zoberieme napríklad. Ideme tu, lebo tu akurát vychádza zóna. Ale prosím, dajte mi odber dole na kanál. Je to nový kanál a budem tu natáčať Fortnite, ale niekedy vyjde aj Roblox alebo Minecraft. Hlava. OK, ideme sem. Tu je gočestka zase. Tak poď, ukáž, čo v sebe máš. OK, Gold Boon. Fury. Burst Pistol. Podľa vás je dobrá Burst Pistol, alebo nie? Asi ju zoberem. A vidíte ten drop na mape? Tá modrá krabica? To je drop, v ktorom vám padajú medailóny. A padá tu. Takže môžeme ho zostreliť trošku. Tak. A tu zobereme medailon. Twinfire Auto. Mám ju brať? Nie, pumpa je lepšia. Aj keď je fialová, ale to nevadí. Aj tak je lepšia. Hej, a budem tu sa snažiť natáčať videa čo najviac, ale nepôjde to stále. Takže kebyže tu dlho nevidie video, no tak viete prečo. Typek mal korunku. Ale ja ju mám, takže ju nepotrebujem. Áno, nemôžem ju zobrať, lebo mám korunku už. Tam je typek. 21. Typek má minigun. OK, tak typek má minigun, no tak to som mŕtvy. Aspoň tak sa mi zdá. Nie, OK. Typku, OK. Dobre. Nevadí, ideme ešte raz.
Týpek má minigun, som nemal šancu proti typkovi. Keď som dobre videl, no, neviem, či má minigun. Takže... Preto je to také krátke. Ale na budúce môžeme ísť napríklad Battle Royale, takže mi to napíšte do komentárov, že čo chcete, že či chcete Battle Royale alebo toto, ale buildiť viem tak priemerne, takže není to najlepšie, no. A tu pada so mnou typek. SMGčko. Nie, typci presnejšie. OK. Stihol som to. Typku, ty si mŕtvý. Mal pumpu. Poď sa. Puf. Od rifle to berem na miesto SMGčka. Typku... Ten typek bol tiež easy. Not one fire len. Tu je čestka. OK, berem. Výborne. Ešte, jak lupiť cez okno. Spy rifle. Ja nemám rád spy rifle, to je strašne... Tu je taký typek, no tam je, no jasno. Poď tu, typku. Kde je? Ten typek zdakade po mne strieľa, ale ja ho nevidím. Kde je ten typek? Aha, tu je. No dobrý deň. Aj dovidenia. Typku, ty čo odo mňa chceš vlastne? Mňa nedáš tak ľahko. OK, easy. No už výborne, už po mne strieľa ďalší. Robin. Nechaj ma, prosím. Zdrhaj. OK. OK, je to v pohode. Tu je drop. Poď. Berem. OK, výborne. Máme medailón. Speed. Tam je typek. OK, tak. No tak toto, no tak teraz. Tak ale teraz. No tak poďte tu. Týpci. Hop. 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 Vo vzduchu. Hop. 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 OK, easy. Ďalší medailón. Tak ten je dobrý. Ten je strašne dobrý, lebo máte nekonečný beh a ešte ku tomu aj máte... Ja si prebíjam všetky zbrane a máte aj neviditeľnosť, keď bežíte. Takže toto je veľmi dobrý medailón. Jeden typek má spekty, ak tak vidím. A tu je ten typek, čo som ho nemohol zabiť. To je presne ten istý. OK. Typku. Hop. Hop. Tak ten typek ma riadne... Jak ma dáva zo shotgunov? Napíšte mi do komentárov, nemá náhodou ten typek aimbot? A to je zase ten istý typek, čo vtedy. Ten Robin. To je presne ten istý. A to sme len my dvaja. Aha. Tak to preto ide on po mne. OK, idem do zóny. A idem ho skúsiť zabiť. Robin, tak kde si? Ja to prebijem rýchlo.
OK. A teraz mám veľkú šancu, že môžem vyhrať, ale keď ma ten typek nezabije, kde zase je ten Robin? Kamo, kde je? Aha, tu je ten typek. Tak ten mi riadne dal. To je spamer. Aha, to je ten Robin. Yes. OK, zatancujeme mu. Ja viem, nemám veľa korunkových vínov, ale... OK, ideme do lobby, takže keď sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite mi dať like, odber a